Nápad na napísanie knihy u mňa sa rodí v podstate každý deň a mám tých nápadov až príliš veľa. Mám na to aj taký zošit, ktorý volám, že nápadník, kde si to občas zaznačím. Je to celkom také aj vtipné, že niekedy, keď napíšete aj nejaký príbeh, tak si tak začnem to nejak s tým spájať, ako som písala napríklad knižku Udatný Ježko, že postava samotného ježka sa neskôr zjavila u nás v záhrade, tak si tak hovorím, že som si ju možno aj privolala. Myslím si, že tú inšpiráciu v živote máme všetci okolo seba, stačí mať oči otvorené do Korán. Výber ilustrátora pre knihu je veľmi dôležitý, pretože ten človek pretaví vaše myšlienky do tej obrazovej podoby. Musí to byť tiež lákavé aj pre toho detského čitateľa. Musí to byť človek, ktorý vie, čo robí a taktiež tam musí byť aj taký nejaký súzvuk duší. Ja keď uvediem napríklad prácu na knižke Záda knižnice na konci ulice, ktorú som robila s Hedkou Gutierrez, tak to bola jedna z takých ukážkových spoluprác, že sme si vlastne nemuseli ani nič hovoriť, že si prečítala rukopis, prišla s nejakými návrhmi a ja som povedala fantastické. Veľmi podobne som to mala so Žanet Arackou, teraz spolupracujem s Kristínkou Kemeníkovou na najnovšej knižke, ktorá sa volá Čo je domov a verím, že to aj tí čitatelia pocítia, keď si tú knižku budú čítať a listovať. Ja som ten typ autora, ktorý ilustrátorom vždy necháva voľnú ruku. Myslím si, že je to tak správne, pretože sama si neviem predstaviť, keby som písala text a niekto by mi do toho nejak direktívne kafral alebo ma nejak priveľmi usmerňoval. A myslím si, že takto môžu naplno rozvinúť svoj potenciál. Samozrejme, že je vždy tam pribehne nejaká taká diskusia, aby sme boli spokojní, ale myslím si, že by tá tvorba mala byť hodne o tej slobode. Minulý rok sme vydali knižne takú zbierku básničiek pre deti, Čo to stvára kapibara. Je to taká dvojknižka. V jednej časti sa venujeme takým netradičným zvieratkám a v druhej časti netradičným rastlinkám. Čo dnes papka mucholapka sa volá tá druhá časť knihy. Takže to je zatiaľ moja ostatná kniha básničiek. Ja čím som staršia, tak tým viac pociťujem také nutkanie písať práve vo veršoch. Ja mám veľmi rada, keď veci do seba zapadnú, keď sa to pekne všetko rímuje, sedí mi počet slabík. Tam sa nejak prejavuje taký môj nejaký sklon k takému poriadku a možno nejakým obsedantným myšlienkám a črtám. Tento rok tiež vydávame malú knižku, ktorá je vlastne veršovaný príbeh, Čo je domov a myslím si, že z tejto tvorby poézie pre deti len tak skoro neopustím.